Ahojte, v tomto videu som sa pozrel na opustené družstvo, ktoré už dobrých pár rokov je opustené. Nebojte sa, nebudem vám ukazovať nudné rozbité kravíny. Táto budova slúžila pravdepodobne ako kancelária. Je tu ešte dosť veľa vecí z doby minulej, všetky cennejšie veci sú preč, no zostala tu kopírka, ktorá na konci 90. rokov stála drahé peniaze, ale niektoré firmy si ju mohli dovoliť. Vyschnutý venec visí zo stropu. Nápis Žatva 2001. To je asi aj predpokladaný koniec tohoto družstva. Miesto nie je až tak dôležité. Podobný obraz sa vám naskytne skoro v každej druhej dedine na Slovensku. Dovoz mesa z Poľska je asi lacnejšie ako chovať zvieratá doma na Slovensku. Cez rozbité okná sa plazia kríky do budovy. V rohu miestnosti nejaké kanistre s chemikáliou. Budovy nie sú celkom zdevastované, ako to vidno na podobných opustených miestach. Môže za to aj fakt, že na bráne je oznam, že miesto je strážené služobnými psami a je pod dohľadom kamier. Prehrávač videokaziet, vysnutý kvet, skrine nejaké odborné knihy pre podnikateľov z rokov 94-95. Nálepky súkromnej bezpečnostnej služby s takýmto menom už neexistuje. Niekdajší pracovný stôl už to vničok, nejaká stará nabíjačka, toner a batéria do bezdrôtového telefónu. V šuflíkoch zostali nejaké osobné a kancelárske veci. Spoločnosť, ktorá tu vykonávala svoju činnosť, sa venovala aj výkupu zeleniny a ovocia. S týmito štítkami boli označované jednotlivé bedne. Areál je zarastený, hoci niekto betónovú cestu starostlivo udržuje. Možno donedávna areál ešte bol strážený. Nasledujúca budova, ktorú budete vidieť, bola asi opravárenská dielňa. Starý telefón a zoznam. Bubon s hadicou na vysokotlakový čistič tu ostal, mašinku si vzali. V opravárenskej dielni zostal vysokozdvižný vozík, možno práve ním udržujú v areáli aspoň tie betónové cesty. Opravárenská jama je zasypaná bordelom. Leží tu odhodené vykurovacie teleso, ktoré si tu zlodeji nechali. Ohnutá mreža na okne dáva tušiť, že sa sem dostali práve tu. Nasledujúce miesto mi pripomína garážovú budovu, kde parkovala poľnohospodárska technika. Do polovice brána do Korán otvorená. Vo vnútri, na moje počudovanie, je poriadok. Podlaha pozametaná, bordel tu je v železných bedniach. Na konci vidím starý pracovný stôl,
možno zo 60. rokov. Táto budova bez brány bola si tiež opravárenská dielňa. Zostal tu len nepotrebný bordel. Zelené drevené bedne, ktoré pripomínajú vojenské, na okne stará zástrežka na 320 V. Majster svojho remesla tu nechal zavesenú zásteru a aj tu sa nachádza telefón a zoznam. V objekte sa v minulosti nachádzali aj stavebniny. Reklamné sklo informuje, že sa presťahovali do druhej budovy. Na stene zostali dobové plakáty z prostredia bezpečnosti práce. Niekdajšia kovácká dielňa je založená drevenými oknami. Za drevenými dverami bola ďalšia dielňa, ale podľa týchto vecí, čo tu zostalo, ani typnúť si netrúfam, aká to bola dielňa. Kolesá z traktora, bočné plechy poľnohospodárskeho stroja, ostatné veci neviem určiť. Na stĺpe elektrického vedenia si spravili hniezdo párik bocianov. V čase mojej návštevy bolo aj jedno mláďa v hniezde. Vybrali si to najlepšie miesto ďaleko od ľudí. Už z diaľky som videl starú budovu, ktorá pripomínala, že by sa malo jednať o maštal. Po vstupe som zistil, že toto bola tiež kancelária. Na koberci odhodený telefón, obývačková stena z 80. rokov, aj tu zostala odborná literatúra z konca 90. rokov. Poháre s logom JRD, kávový hrnček, nejaké lyžičky, otvárač, na stene vyšívaný obraz. Oproti v miestnosti je tiež ponechaný nábytok, všetko tu chátra, ako keď odišiel aj posledný zamestnanec. Vchádzam do ďalších dverí. Aj tu je nespočetné množstvo nábytku a veci, ktoré nikto nechce. Čo myslíte? Aký účel splňala táto prízemná miestnosť? Vrzgajúce opotrebované drevené schody vedúce na povalu skrývajú ako keby sklad nápojov. Všade sú tu v bedničkách prázdne fľašky, várnice a niekto si tu suší aj nejakú liečivú rastlinu. Strecha je v poriadku, do budovy nezateká. Na povale sa taktiež nachádza tento stroj, pomocou ktorého sem navážali tieto bedničky s občerstvením. Možno miestnosť pod nami bola jedáleň pre zamestnancov a cez víkendy sa tu konali aj svadby. Náušnice pre hovädzí dobytok, s ktorými boli jednotlivé zvieratá označované, neviem, či sa ešte používajú aj dnes.
Za plechovými dverami je ďalší sklad tohoto družstva. Bedničky na zeleninu a kúsky pásového dopravníku. Vchod do poslednej budovy je zarastený. Dvere už chýbajú. Bola tu menšia kuchyňa, asi pre vedúcich pracovníkov. Je tu kuchynský dres a zachovalá dvojdverová chladnička. Zadná miestnosť, obložená tatranským profilom, bola jedáleň. Na stole je obrus a vyschnuté kvety.